Piatý ročník ojedinelého podujatia Poľovnícke Vianoce sa konal v Bytči pod gesciou klubu Trubačov. Klub Trubačov je zaujímavý spolok Slovenského poľovníckeho zväzu. Združuje hráčov na poľovnícke nástroje, na lesnice, poľovnícke rohy, ale aj na lesné rohy a združuje taktiež aj hráčov a autorov z poľovníckej hudby. Hlavným cieľom klubu Trubačov je rozširovanie a zveľaďovanie poľovníckej kultúry, šírenie zvykov, tradícií a vzdelávanie trubačov a organizovanie trubáckych podujatí, ako sú napríklad súťaže, semináre, ale napríklad aj poľovnícke Vianoce. Tento palác sme si vybrali z toho dôvodu, že k tej loveckej hudbe tak trochu aj tá história patrí, lebo má to predsa len dlhodobú, dlhoročnú, niekoľkostoročnú tradíciu, či už poľovníctvo, alebo aj tá poľovnícka hudba, ktorá k tomu neodmysliteľne patrí. A preto aj tieto krásne priestory sobašného paláca, aby to dýchlo tou históriou, aj ten priestor, aj tá hudba. Vlastne týmto ten adventný čas otvárame pre všetkých, aj poľovníkov, aj nepoľovníkov samozrejme. Samotný lov, samotné poľovníctvo je základom kultúry, ktorú dneska žijeme. Vďaka lovu sa vyvinula vážna hudba, vďaka lovu sa vyvinula naša spoločnosť a takisto aj vďaka poľovníckej kultúre. Poľovnícka kultúra je kultúra, na ktorú môžeme byť hrdí na Slovensku, jedinečná a nemali by sme na ňu zabúdať a mali by sme si ju vážiť. Len čo zvon budíka zaznie, začína to čaro, ktoré len ten, ktorému zelená krv v žilách prúdi, pochopí. Myslím si, že ten uhol pohľadu, ktorý my vlastne prezentujeme aj týmto projektom Poľovnícke Vianoce 2022, bude zmysluplný aj pre ľudí, ktorí tomu nerozumejú alebo ktorí majú a priori názor. Skutočne sa snažíme, témou toho je hlavne kultúra, hlavne poetika, hlavne poézia, pekné, jemné veci, príroda ako chrám. Čiže tento oblúk tohto vyjadrovania má v sebe určitú hodnotu a my ju vlastne takto predávame tým divákom, aby mali aj tento uhol pohľadu. Takže pre mňa je to až bytostne dôležité, aby toto fungovalo. Veľmi nás teší, že ten záujem rádo poľovníkov rastie, že sa objavujú na Slovensku združenia alebo organizácie, ktoré v minulosti poľovníckych trubačov nemali a chcú ich mať, že posielajú svojich adeptov, svojich členov, ktorí sa u nás na našich kurzoch naučia hrať základy na poľovnícky nástroj. Ako aktívny poľovník, toto je pre mňa jedna z aktívnych záležitostí, nesmierne dôležitých, ale samozrejme rád idem do toho lesa, rád sa starám o tú zver, len je to veľmi málo. Preto som rád, že kolegovia dodržujú nejakým spôsobom ten náš úzus, ktorý je smerodatný. Aby nebolo poľovníctvo o zabíjaní, ale aby bolo poľovníctvo o tom, že redukujeme zver, aby tu bolo viac tej zveri, aby bola zdravá, tak vlastne sme, ako keby ja tomu hovorím, na hrane. Snažíme sa cez túto kultúru, keby som mal zájsť do politiky, čo ja nerád, tak poviem poetiku v nejakej rozprave. Čiže opäť, aby som sa vrátil k holej vete, nie je to o zabíjaní, ale je to o tom, aby sme tú zver mali čoraz viac v našich lesoch, aby bola zdravá. Zdravá zver a zelené stromy. To je zmysel racionálnej starostlivosti o prírodu, ktorej hold a vďaku vzdali aj účastníci koncertu Poľovnícke Vianoce v Bytči.